som sa trošička zo začiatku skúšala, čo bolo a vlastne naučila som sa, že čo si a kde sú tie hranice. Takže toto máme esencia, čiže tam už máme, ja potom môžem spraviť, keď budete chcieť aj na konzistencie video. Nie je problém, potom tam máme vlastne tú esenciu, takže tam už je to hutnejšie, čiže dávam buď toto, alebo môžem to variovať, že dám rovno toto. Hej, a teraz ja už si vyberám, či dám 1, 2, 3, hej, proste niekedy si to cápnem, že cítim, že dám si na tvár a hej, a nič. Hovorím, no dobre, dneska to treba troška viacej dopumpovať, takže podľa toho si to variem, toto hovorím, to je ampulka, to môžete dávať aj po tejto esencii, vlastne toto je veľmi taká vyhypovaná, trendy, neviem čo. Ja som vyskúšala